Asi viete, že toto leto sa zaoberáme takou témou, ktorá sa volá Exodus. Také cudzie slovo. Dnes by sme tu mali mať aj deti od 9 rokov, takže budem sa snažiť aj trošku tak hovoriť jednoduchšie a vysvetľovať veci, ktoré asi by sme aj mali vedieť, ale možno, že oni ešte nevedia. Takže Exodus znamená videnie alebo východ. Hovorí to vlastne o videní izraelského národa z Egypta. Myslím, že minulý týždeň Tanička začala s touto témou. A ja som dostal v rámci toho, mi bola pridelená taká téma, že vysporiadanie sa s egyptskými božstvami. Tak ja vám poviem pravdu, som sa dosť vyľakal, keď som to videl. Lebo som si hovoril, no to je teda nejaká teologická téma, čo tam ja budem rozprávať. Asi viete, že ja nemám teologické vzdelanie, takže nie je mi to veľmi blízke, takéto náročné exegetické témy. A ja som taký praktický človek, ale tak som sa tak modlil za to, že Pane, tak čo asi nám chceš takýto pekný letný deň, keď vonku svieti slnko a najlepšie by bolo niekde v lese, alebo na bicykli, alebo pri jazere. Čo asi by si nám chcel povedať? A bolo pre mňa veľmi zaujímavé, že hoci poznám tento príbeh už strašne veľa rokov, pretože som prešiel všetkými besiedkami a dorastmi a všade sme sa učili o 10 ranách egyptských. A nikdy som nevedel, že je za tým taký príbeh, aký za tým je. A chcel by som vám povedať ten príbeh, lebo mne sa zdá veľmi zaujímavý. Možno niekto viete vypočítať všetkých tých 10 rán egyptských. Vie to niekto, aké boli? Čo to bolo tam všetko? No poďme skúsiť počítať. No. Prvá bola, áno, krv. Voda sa zmenila na krv. Druhá, žaby, áno, komáre. Nie, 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 ešte nie. Za komármi čo bolo? Ako? Nie, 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 nie. Nestrieľať, to musíte vedieť. Hmyz, muchy, bodavý hmyz. Hej, dobre, ďalej. Nečítam, nečítam. Nie, nie, nie. Bodavý hmyz, čo priniesol? To trošku aj nadväzovalo. No. Mor dobytka, áno. Mor dobytka, ďalej. No, vredy, áno, výborne. Nie dredy, ale vredy. Ďalej. Je niekto ďalšiu? Ako vši, nie, vši neboli. Ja sa musím pozrieť, lebo už toto, nie som si istý tým. Áno, no. Takže máme 6 zatiaľ, hej. Už to tu bolo spomenuté, ale na nesprávnom mieste. Nie, ešte nie. Ako? Ako? Áno, krupobytie, ľadovec, výborne. No, ďalej, už máme len 3, to už je ľahké. Kobylky teraz, áno, potom. Áno, tma a smrť prvorodených, to vedia všetci. Jasné. Dobre, takže toto vieme, sme si to zopakovali a budeme o tom ešte hovoriť. Ja by som chcel teraz prečítať z druhej knihy Mojžišovej alebo z knihy Exodus taký malý kúsok. Je to ináč veľmi vzrušujúci príbeh. Odporúčal by som vám si to niekedy po obede pri kavičke prečítať, keď budete mať čas. Je to veľmi zaujímavé. A ja budem čítať len zo 7. kapitoly prvých 7 veršov. A ešte prečítam aj nejaké 3 verše z predchádzajúcej, teda 6 od 28. Exodus 6 od 28. Keď sa Hospodin rozprával s Mojžišom v Egypte, riekol Hospodin Mojžišovi: Ja som Hospodin. Povedz faraónovi, egyptskému kráľovi, všetko, čo ti ja hovorím. I odpovedal Mojžiš pred Hospodinom: Akože ma počúvne faraón, veď ja mám neohybné pery. Hospodin riekol Mojžišovi: Hľa, urobím ťa bohom pre faraóna a tvoj brat Áron ti bude prorokom. Rozpovieš mu všetko, čo ti prikážem, a tvoj brat Áron povie faraónovi,
aby prepustil Izraelcov zo svojej krajiny. Ja však zatvrdím faraónovo srdce, hoci rozmnožím svoje znamenia a divy v Egypte, ale faraón vás neposluchne. Potom však položím svoju ruku na Egypt a za veľkých súdov vyvediem svoje voje, svoj ľud Izraelcov z Egypta. Potom Egypt pozná, že ja som Hospodin, keď vystriem svoju ruku proti Egyptu a vyvediem Izraelcov sprostred neho. Mojžiš a Áron urobili tak, ako im prikázal Hospodin. Mojžiš mal 80 a Áron 83 rokov, keď hovorili s faraónom. Tam je veľmi dôležitý ten jeden verš, ktorý ešte raz chcem zdôrazniť. Keď vystriem svoju ruku na Egypt a vyvediem Izraelcov, vtedy Egypťania poznajú, že ja som Hospodin. Ešte taká ilustrácia. Bolo to v situácii, keď Izraelci boli v Egypte už zhruba 450 rokov. Prišli tam Jakub, vlastne aj jeho synovia, okolo roku 1870 až 1890 pred Kristom. Keď odchádzali, písal sa rok zhruba 1420 až 1450 pred Kristom. Viete si predstaviť, že za tých 450 rokov sa toho stalo veľmi veľa, vymenilo sa niekoľko generácií, ich počet sa rozrástol zo zhruba 70 ľudí na asi 1,5 milióna. Bolo bežné, že v tom čase muži mali viac manželiek, mali 10-15 detí väčšinou, čiže išlo to pomerne rýchlo. A vlastne za ten čas, hoci poznali Hospodina, veľmi veľa priberali vlastne tých zvykov a aj úcty k cudzým bohom, egyptským bohom. Ak ste sa si pamätáte ešte z dejepisu, tak Egypťania mali veľmi veľa božstiev, mali ich niekoľko desiatok. Takmer každé zviera alebo každá rastlina bola božstvom. Uctievali strašne veľa pozitívnych aj negatívnych bohov, démonov, rôznych škriatkov a kadečoho všeličoho iného. A vlastne tým, že Izraelci žili v Egypte, naberali na seba tieto vplyvy. Naberali na seba vnímanie sveta, chápanie sveta, úctu k určitým veciam, ktoré predtým proste nemali v úcte, pretože uctievali jediného živého Boha. A vieme, že vlastne Hospodin sám o sebe hovorí, že ja som Boh žiarlivý. Ja svoju slávu inému nedám. A toto bolo niečo, čo Boh potreboval vyčistiť. Čiže keď vidíme tieto rány, my to z takého nášho humanistického a proste z hľadiska humanistického, individualistického sveta vnímame, že joj, ubohí ľudia, lebo ich poštípali muchy a ubohé kravičky, lebo zomreli a ubohí prvorodení. Ako bolo to naozaj hrozné, boli to zlé veci, ktoré sa tam diali, ale a najdôležitejší je Boh a jeho sláva, nie naše ľudské pohodlie. A dokonca aj náš ľudský život je menej dôležitý ako Božia sláva. A vlastne Boh tu chcel ukázať v prvom rade Egypťanom, ale na druhej strane aj svojmu ľudu, Izraelcom, že aby poznali, že ja som Hospodin. Že existuje len jeden živý Boh. Všetko ostatné je ľudský vymysel, ľudská kreativita, ktorou si vysvetľuje niečo. Ale že proste ľudia potrebujú spoznať jediného živého Boha. To chcel Boh vlastne týmto povedať. Takže vlastne týmito ránami, keď sa na ne pozeráme, tak vidíme, že naozaj Boh konal s určitými božstvami, ktoré sa uznávali alebo uctievali v Egypte. A prvým božstvom, najsilnejším asi a najviac takým ľudovo uznávaným, bola rieka Níl. Ak sa pozriete na mapu Egypta, tak vidíte, že údolie Nílu je jediná úrodná časť v Egypte. Zvyšok sú púšte alebo polopúšte, ktoré sú takmer neobývateľné. Na jednej strane je vlastne smerom k Líbii púšť, na druhej strane je púšť smerom k Červenému moru a medzi tým je údolie Nílu, ktoré vlastne je zaplavované vodou z pohorí na hraniciach Sudánu a Etiópie, takzvaného Abesínskeho pohoria. A táto voda vlastne steká a každoročne na jar vlastne zaplavuje túto nížinu. A v tejto nížine sa tí ľudia usadili.
Čiže vlastne, ak bol suchý rok a z toho Nílu nepritiekla voda, tak jednoducho nemali čím polievať, nemali čím zaplavovať svoje polia a hladovali. Čiže pre nich bol Níl naozaj veľmi silné božstvo, za ktorým videli proste božské požehnanie alebo kliatbu. A to znamená, že tá prvá rana, keď vlastne táto voda v Níle sa zmenila na krv, alebo proste zčervenela, zmenila sa na krv, a nemohli ju piť, nemohli ju používať, nemohli ňou napájať svoje stáda, bol proste obrovský šok, obrovské prekliatie, obrovská zmena v ich živote. Proste niečo sa stalo, čo obrovsky ovplyvnilo ich život. Hej? A videli, že toto proste niekto urobil, kto je nad tým. Ďalšia rana vlastne žaby. Žaby boli takisto zbošťované, pretože žrali hmyz, ktorý ľudí veľmi trápil. A vlastne každá z tých ďalších rán, trošku asi sa musím pohnúť, lebo pozerám na hodinky, tak nebudem to úplne podrobne hovoriť, čo znamenalo čo. Ale vlastne bol to dotyk, alebo ako keby zásah proti bohom, ktorých oni uznávali. Níl znamenal život vlastne pre Egypt. Ďalšie rany vlastne postihovali dobytok, majetok, bohatstvo, zdravie, pohodlie, odpočinok. Takisto ten ľadovec vlastne prírodu zničil, ich majetok, takisto ľudské životy. Kobylky tie zožrali všetko zelené vlastne. A potom vlastne prišla smrť prvorodených, tam v podstate Boh sa dotkol budúcnosti Egypta, ich budúcnosti. Vlastne prvorodený vždy bol ako keby taký líder rodiny, ktorý ju viedol ďalej, mal víziu pre ňu a vlastne usmerňoval ostatných členov domácnosti. Teraz sa dotknem trochu kritických hlasov k tomuto. Samozrejme, existuje veľa skeptikov, ktorí veľmi pochybujú o slovách Biblie a podrobujú kritickej analýze, čo samozrejme nemusí byť na škodu, pokiaľ človek nestratí vzťah s Bohom, ale mnohí z nich stratili. Ale chcem povedať aj hlasy týchto kritikov. Títo kritici hovoria, že týchto 10 rán v podstate nebolo v Egypte nič zvláštneho. Hovoria o tom, že v podstate tie rany na seba trošku nadväzujú a ako keby sú také logické. Ja tam na niektorých miestach tú logiku veľmi nevidím. Ale hovoria o tom, že v podstate Egypťania nikde nezaznamenali toto, čo sa dialo vo svojich záznamoch, hoci ich mali veľmi veľa. A údajne je to preto, že to v Egypte boli bežné úkazy. A na druhej strane pre Izraelcov, ktorí boli zvyknutí žiť niekde proste na pastvinách, to boli veci, ktoré nepoznali, tak preto si ich zaznamenali. Hej, teraz hovorím druhú verziu, opačnú verziu. A vysvetľujú to tak, že napríklad tá voda, ktorá sa zmenila v Níle na krv, je údajne v Egypte pomerne bežný úkaz, pretože usadeniny z Abesinských jazier sa na jar vyplavujú a vtedy voda v Níle stmavne a mení sa až na hnedu. Žaby sa vraj bežne premnožia a vyliezajú z riek. Komárov je tam vždy veľa, aj maláriových. Takisto bodavého hmyzu existuje napríklad tzv. Psia mucha v Egypte a ak ste niekedy boli v Afrike, viete, že tam je hmyzu naozaj veľa. A v tropických krajinách, na rozdiel od nás, je aj podstatne vyvinutejší a väčší. A takisto žaby sú tam väčšie, aj slimáky a všeličo. A teda tohto hmyzu je tam veľa. Z tohto hmyzu sa bežne prenáša nákaza na dobytok a iné zvieratá, takisto potom na ľudí. Ľadovec je tam pomerne zriedkavý, skôr sa deje v zime, ale stáva sa. Kobylky sú v Oriente úplne bežné. Trojdňová tma údajne pochádza z toho, že južný vietor prinesie púštny piesok a ten je tak zvírený, že zatieni aj slnko. Smrť prvorodených vysvetľujú niektorí kritici tak, že keď sú otrávené potraviny, tak vlastne ľudia môžu zomrieť a v Egypte bol údajne taký zvyk, že keď bolo potravín málo, čo po týchto udalostiach mohlo byť, tak chcú nakrmiť najprv prvorodených, aby sa zachoval rod. A keďže boli potraviny pokazené, tak tí prvorodení zomreli. Takže tak, ako to sú seriózne vedecké teórie, nesmejte sa, tým sa ľudia zaoberajú celý život, aby takéto niečo vymysleli. No, to je všetko fajn, takéto veci existujú,
A teraz vám poviem, čo hovorí história na takéto niečo. Ako som spomínal, tieto udalosti v Egypte sa stali niekedy okolo roku 1420 až 1440 pred Kristom. V tom čase vládol v Egypte, vládla 18. dynastia a vládol faraón Amenhotep III. Tento faraón bol známy ako veľký staviteľ a jeden z najbohatších vládcov Egypta, výborný vojvodca. A práve toto zjavne bol faraón, za ktorým prišli Mojžiš a Áron. Samozrejme, keď mu povedali, že chcú svetiť šabat, teda sobotu, a teda v tento deň nebudú pracovať, tak hneď sa mu v hlave točili čísla, koľko stavieb, o koľko pomalšie sa bude stavať a koľko stavieb nestihne postaviť, ktoré si naplánoval. Keď mu povedali, že pôjdu slúžiť Bohu na púšť, tak to už ani nehovorím. Lacná pracovná sila mizne. Keď mu hovorili, že odídu aj so svojimi ženami a deťmi, prípadne s majetkom, tak to už bol úplne z toho hotový. Takže vidíme túto odozvu. Keď sa tieto veci začali diať, že Boh začal konať a dotýkať sa Egypta, tak pre Egypťanov to bol obrovský šok. Hebrejov, synov Izraelových, mali za nevzdelaných, hlúpych, primitívnych ľudí, pretože boli pastieri dobytka oviec. Takýmito ľuďmi Egypťania pohrdali. Mali ich naozaj za hlúpy proletariat, keď to poviem dnešným výrazom. A navyše, iste viete, ak ste niekedy s nejakým pastierom mali čo dočinenia, že takíto ľudia netrpia práve prehnanou hygienou a väčšinou samozrejme sa nemali zvyk holiť sa ako Egypťania, práve naopak, nechávali si dlhé brady, dlhé vlasy. Pri tej menšej hygiene potom v takýchto veciach sa všeličo usadí. A samozrejme ľudia, ktorí žijú s dobytkom a s ovcami, väčšinou aj ich trošku cítiť potom. Takisto sa živia väčšinou tou baraninou a všelijakými podobnými vecami, tiež ich trošku väčšinou potom cítiť. Že asi si viete predstaviť, ako vnímali Egypťania Hebrejov, ako vnímali synov Izraela. Smradlaví bedári. A teraz príde niekto, kto povie, že je tu jediný Boh, ktorý týchto ľudí si vyvolil, vybral, aby mu slúžili. To bolo pre Egypťanov nepochopiteľné. Ja sa nečudujem tomu faraónovi, že tomu nemohol uveriť, že vôbec niekto takú má tú drzosť prísť týmto k nemu. To bola nehoráznosť. A nakoniec jeho vlastní ľudia mu hovorili, prosím ťa, pošli tých ľudí preč. Vyhoď ich odtiaľto. Nech zmiznú na tú púšť. Nech idú, kde chcú, nech si zoberú, čo chcú. Dali im na cestu zlato. Dali im na cestu svoje poklady, len aby zmizli. Aby neotravovali, lebo to zničí Egypt. Nevidíš, že Egypt ničíš. Hej? To je v Biblii napísané. Jeho vlastní ľudia mu to hovorili. A na dne Akabského zálivu, ktorý je medzi Egyptom a Saudskou Arábiou dnešnou, ešte dodnes sa na dne jednej pličiny dajú nájsť časti egyptských vozov a archeológovia sa tam veľmi radi potápajú a vylovujú ich. To bolo vojsko Amenhotepa III., ktorý sám nevošiel do mora, ale poslal za nimi svoje vojsko, ktoré sa už nikdy nevrátilo. Ale týmto neskončilo v Egypte. Počúvajte. Amenhotep III., podľa histórie, nie podľa Biblie. Aj Biblia je história, ale podľa oficiálnej histórie. Amenhotep III. Mal prvorodeného syna, ktorý sa po ňom mal stať faraónom. Volal sa Tutmosis V. Viete, čo sa stalo? Za záhadných okolností zomrel ešte predtým, ako nastúpil na trón. Možno mu dali zlé jedlo, ja neviem. Namiesto neho nakoniec nastúpil mladší syn Amenhotepa III.,
Amenhotep IV. Keď sa stal kráľom, v 6. roku svojej vlády ustanovil za jediného boha Atona a zakázal všetky ostatné božstva. Zmenil si meno na Achnaton, je známy ako faraón Achnaton, a vyhlasoval, že tento jediný boh Aton, ktorého vlastne stotožňoval so slnkom, je otcom všetkých ľudí. Vyvolalo to veľkú nevôľu ľudí, hlavne kňazov, ktorých bolo veľmi veľa, pretože každé božstvo malo svoje svätyne a svojich kňazov. Títo kňazi ho neznášali. Prečo sa to stalo? Achnaton videl, ako sú všetky božstva Egypta bezmocné, keď Hospodin koná a keď chráni svoj oddelený ľud, ktorým oni pohrdali. To bolo to, čo si zobral z 10 egyptských rán Achnaton. Predchádzajúci faraóni sa sami prehlasovali za bohov, keď sa stali faraónmi. Prehlasovali sa za vtelenie boha slnka Rá napríklad. Achnaton vyhlasoval o seba, že je sluha a veľkňaz Atona, ktorý sa mu zjavoval a ukazoval mu cestu vo videniach. Celý svoj život zasvetil viere, náboženstvu. Dokonca kvôli tomu zanedbával úradné povinnosti. Nikdy nebol vojvodcom a nenávidel násilie. Toto nám hovorí história. História prvého faraóna po 10 egyptských ranách. Toto hovorí história a ja si dovolím povedať, že Achnaton sa stretol s Bohom a zmenilo to jeho život. A myslím si, že takéto veci sa dejú aj dnes. Asi sa nedejú v Egypte, aj keď možno aj tam sa tiež teraz deje všeličo, ťažké. Ale dejú sa v našom živote. A Boh sa aj dnes dotýka vecí, z ktorých si ľudia robia božstva, ktoré vyvyšujú viac ako neho, ktoré vyvyšujú viac ako, ktoré uctievajú namiesto Boha, keď uctievajú veci, ktoré im Boh dal namiesto jeho samého. A dotýka sa aj veci v našom živote. Je len na nás, či zareagujeme tak, ako Amenhotep III, ktorý zatvrdil svoje srdce, ktorý nenávidel Boha, ktorý nenávidel Izraelcov, ktorý sa priečil Božej ceste a Božej vôli, kým sa to len dalo, kým Izraelci neboli až za morom, kde už na nich nemal dosah a celá jeho armáda bola zničená. Alebo zareagujeme ako Achnaton, ktorý uznal Božie panstvo, to, že naozaj Hospodin sám je Bohom. A ktorý, napriek tomu, že si ho možno nazval trochu inak, sa mu podriadil a zmenil svoj život aj život svojej krajiny. Môžeme sa zatvrdiť svoje srdce a nechcieť počuť, alebo môžeme zmeniť svoje srdce, svoje zmýšľanie a vzdať slávu Bohu. Boh sa naozaj dotýka veciam, ktorým veríme, na ktorých stojí náš život. A často sa rozpadajú. Keď vidíme, že Boh takto jedná s vecami v našom živote, môžeme reagovať tak, že zatrpkneme, že sa znechutíme. Môžeme reagovať tak, že ich začneme naháňať znova, pretože keď mi zomreli 3 kravy, tak treba zohnať ďalšie 3. Alebo začneme hľadať Boha samého a nie to, čo nám dal. A zmení to naše okolie. Chcem vás pozvať k tomu, aby to, keď Boh sa dotýka niečo v našom živote, aby sme to využili na to, že poznáme, že On je Hospodin. Aby sme v pokore prijali jeho dotyky, aj keď niekedy bolestivé, aj keď im veľakrát nerozumieme. Aj keď im možno nikdy na tomto svete neporozumieme.
Asi ani Achnaton nikdy neporozumel, prečo musel zomrieť jeho brat. Ale sú to dotyky, ktoré nás majú pohnúť dopredu. A tak ako pohli dopredu Izrael a pohli dopredu aj Egypt napokon, tak ich cieľom, Božím úžasným úmyslom, Božím úžasným zámerom je, aby pohli dopredu aj nás. A k tomu vás chcem povzbudiť a pozvať, aby sme k tomu boli otvorení.